3. Nebuďte promiskuitní. Sex je prostriedok, prostredníctvom ktorého sa rasa prenáša do budúcnosti skrz deti a rodinu. Sex môže priniesť veľa pôžitku a šťastie. Príroda to tak chcela, aby rasa pretrvávala. Ale nesprávne používanie alebo zneužívanie sexu so svojou prináša tvrdé postihy a tresty. Zdá sa, že aj toto mala príroda v úmysle. Buďte verní svojmu sexuálnemu partnerovi. Nevera sexuálneho partnera môže tvrdo znížiť prežitie človeka. Dejiny a noviny sú zaplavené príkladmi násilnosti ľudských vášní podnietených neverou. Vina je tým menším zlom. Žiarlivosť a pomsta sú väčšie monštrá. Človek nikdy nevie, kedy sa prebudia. Je úplne v poriadku hovoriť o tom, že treba byť civilizovaný, nedávať si zábrany a byť chápavý. Ale žiadne reči nezacelia zrujnované životy. Pocit viny reže oveľa viac ako nôž zapichnutý v chrbte či rozomleté sklo v polievke. Navyše je to aj otázka zdravia. Keď od svojho sexuálneho partnera nevyžadujete vernosť, vy sami sa vystavujete riziku chorôb. Bolo kratučké obdobie, keď sa hovorilo, že pohlavné choroby sú pod kontrolou. To nie je prípad dneška. Ak vôbec niekedy bol. Dnes zápasíme s nevyliečiteľnými druhmi týchto chorôb. Problémy spojené s nekorektným sexuálnym správaním nie sú nové. Mocné buddhistické náboženstvo vymizlo z Indie v 7. storočí a podľa ich vlastných historikov bola príčinou sexuálna promiskuita v kláštoroch. V našej modernejšej dobe vidíme, že keď sa sexuálna promiskuita rozšíri v organizácii, či už obchodnej alebo inej, táto organizácia krachuje. Nezáleží na tom, ako civilizovane sa o nevere rozpráva. Nevera rozbíja rodinu. Chvíľková túžba sa môže stať smútkom celého života. Štepujte to ľuďom okolo vás a chránte svoje vlastné zdravie a pôžitok. Sex je veľkým krokom na ceste ku šťastiu a radosti. Nie je na ňom nič zlé,
keď ide v ruke s vernosťou a slušnosťou.